Jedna míľa sa rovná 1609 metrov. V minulom roku túto trasu v jeden deň prešlo 27 543 ľudí na Slovensku. Už 12 rokov organizujú pri príležitosti Dňa matiek materské a rodinné centrá po celom Slovensku akciu pod názvom Míľa pre mamu. V Žarnovici až na jeden ročník túto akciu už po tretíkrát muselo zorganizovať Centrum voľného času s oddelením kultúry, mládeže a športu. Túto akciu sme naštartovali v našom meste my ako Centrum voľného času v spolupráci s mestom Žarnovica. Vtedy ešte v našom meste takáto organizácia nebola. No a v podstate, keď sme organizovali tretí ročník, tak sme zapojili do toho aj rodinné centrum Tekvička. Vlastne oni ho vtedy organizovali, bola aj úplne iná trasa, bola skôr to vrchnou časťou Žarnovice a mysleli sme si, že budú v tomto akože pokračovať a my im budeme napomocní, ale ako 100% odpoveď vám na toto dať neviem, že čo sa stalo a prečo. Jednoducho akože odmietli organizovať túto akciu, ktorá vlastne je pod patronátom všetkých materských a rodičovských centier, pretože my sme len ako sympatizanti a oni by boli ako členmi. Každopádne aj túto sobotu prišla vyše stovka ľudí, prevažne žien a mamičiek s deťmi. Hneď na štarte hlavne na deti čakali atrakcie v podobe maľovania na tvár, na chodník a pre mamičky bola pripravená kozmetická poradňa. Prečo si sem dnes prišla? Aby som sa prešla s maminou. A ideš si dať niečo nakresliť na tvár? Áno. A už si si aj vybrala čo? Nie. Čo si si dodala nakresliť na tvár? Ľadového medvedíka. A páči sa ti, ako ti ho nakreslili? Hej, lebo furt babku s tým vystraším. Myslím si, že treba sa zapojiť do takýchto aktivít, ktoré mesto poriada a sviatok matiek je významným takým pojmom, ktorý by si mali uctiť viacerí. Páči sa vám takéto akcie, keď mesto organizuje? Pravda, že samozrejme. Čím viac by ich bolo, tak tým lepšie. S hrozbou visiaceho dažďa a blížiaceho sa hokejového zápasu v podvečer v televízii sa organizátori snažili odštartovať na čas. Vyše stovka účastníkov prešla v sobotu klasickú vyše 1,5 kilometrovú trasu Žarnovicou. Tento rok takisto prešli jednu míľu aj v ďalších 52 mestách Slovenska. Ba dokonca sa zapojili aj iné krajiny ako Česko, Anglicko, Írsko a Srbsko. Na žarnovických účastníkov v cieli ešte čakala aj tombola. Po minulé roky síce bývala väčšia účasť, ale to my nedokážeme ovplyvniť, ale bolo tu skoro 130 účastníkov dnešnej míly. Som vďačná aj za toto číslo, myslím si, že aj kolega Jozef, ktorý je tu a budeme sa snažiť každoročne toto podujatie krásne proste organizovať a kto príde, myslím si, že je šťastný a toto podujatie si užije spolu s nami. A koho sme nedokázali presvedčiť tento rok, možno presvedčíme budúci rok. Ja hovorím, ja som vďačná každému jednému, či už dieťaťu alebo maminke, ktorí sa dnešného dňa zúčastnili.